diváci, vítame vás dnes v našom štúdiu. V našej relácii predstavujeme vám, máme dnes veľmi významnú hostku, ako by povedal Pali Danko, náš kolega z televízie Lux. Pali, zdravíme ťa, ak nás sleduješ. A tou dnešnou hostkou je naša oslávenkyňa. Tušíte správne, je to naša stará známa, Svätá Angela, ktorá nás tajne navštívila v našej škole minulý rok. Angela, dovoľte, aby som vás privítala. Cíte sa tu ako doma. Ďakujem za pozvanie a prajem všetkým požehnaný a radostný deň. Smiem vás ponúknuť šálkou kávy? Ďakujem pekne, ešte som takéto niečo nepila. Ako vidíte, Svätej Angele nie je vidno do tváre, pretože v 16. storočí, kedy žila, takéto technické výstrelky vôbec neboli. A navyše nechceme rušiť jej súkromný život. Preto budeme Svätú Angelu v tomto rešpektovať. Dúfam, že naši diváci to pochopia. Skôr ako sa našej hostky niečo spýtame, dáme takú možnosť aj vám, takže môžete volať na pevnú linku na číslo 033 55 11 204. Taktiež môžete SMS-kovať na mobilný telefón na číslo 0949 565 352. Prosím, píšte si, opakujem znovu. 0949 56 53 52. Svätá Angela, mohli by ste sa nám v krátkosti predstaviť, kto boli vaši rodičia a podobne? Narodila som sa v Desenzane v severnom Taliansku pri krásnom jazere de Garda. Moji rodičia sa volali Ján a Katarína, mala som 4 súrodencov, 3 bratov a 1 sestru. Máte nejakú peknú spomienku z detstva? Veľmi rada spomínam na spoločné práce, na poliach, ale najmä na dlhé večery doma, kde sme sa spolu rozprávali, modlili a čítali zo Zlatej legendy. Boli sme šťastní a veselí. Počula som, že vašu rodinu postihlo nešťastie. Áno, svojich rodičov aj sestru som stratila ako mladá. Zomreli na mor. To je nám veľmi ľúto. Iste to musela byť smutná udalosť. Ostali ste potom s bratmi sama? Starší bratia už boli dospelí a tak som sa s najmladším presťahovala k strýkovi, maminmu bratovi do mesta Salo, ktoré nebolo také tiché a pokojné ako naša samota v Gréce za Desenzánom, kde sme predtým bývali. Ostali ste potom navždy bývať v Salo? Keď som už bola dospelá, dovolili mi vrátiť sa do Desenzána, presnejšie do Gréce. Tam som viac rokov žila spolu s ostatnými obyvateľmi a pracovali sme na poli. Dočítala som sa, že vaše cestovateľské dobrodružstvo neskončilo v Desenzáne, že ste sa na prosbu františkánov vrátili do Gereše. Keď som bola františkánska terciárka, tak som im vyhovela a bývala som u pani Kataríny, ktorá prišla o deti a manžela. Určite si viete predstaviť, aké to bolo smutné, keď vám zomreli vaši blízky. Počula som, že potom za vami chodili mladí ľudia, ktorí potrebovali radu a milé slovo. Potom ste sa za nich mohla modliť a dopriať im šťastie. Od malička som mala rada samotu a ticho, tak som sa naučila vo svojom srdci prihovárať Bohu a počúvať ho. Vstúpila som do 3. rádu svätého Františka, aby som mohla častejšie chodiť na sväté príjmanie. No vidíte, my dnes môžeme chodiť na sväté príjmanie každý deň. Ešte sa vás opýtame na vaše následovničky, ktoré sa pomaly zhromažďovali okolo vás. Ako to bolo? Mladé dievčatá, ktoré mali túžbu darovať celé srdce Bohu, tak ako ja, nemali v tej dobe možnosť sa tak ľahko rozhodnúť. Museli sa buď vydať, alebo ísť do kláštora.
Chceli sme sa zasvetiť Bohu, pritom zostať tam, kde sme. Nakoniec nám to pápež dovolil a tak vznikla spoločnosť svätej Uršule. Niektoré Uršulinky poznáme aj dnes. Napríklad tie, ktoré učili alebo učia na našej škole. Ďakujeme svätej Angele za odpovede na naše otázky a teraz dáme priestor diváckym otázkam. Milá svätá Angela, tieto divácké otázky budú trochu nezvyčajné, keďže naši spolužiaci chcú vedieť naozaj hocičo. No tak napríklad, Samko Ostrovský z 5. A by rád vedel, či ste rada chodili do školy. Ja som do školy bohužiaľ vôbec nechodila. Učil ma iba doma môj otecko. Vám sa žije. Ďalšia divácka otázka znie, a to sa vám chcelo pracovať na poli? Fyzickú prácu a prírodu som úplne zbožňovala. Áno, ďalší poslucháč Ninka Lanáková z 5. B sa vás pýta, či ste doma mali telku. A to je čo? To vôbec nepoznám. Minenky, to musela byť nuda. Neviem si predstaviť život bez televízie alebo bez počítača. Ďalšia otázočka znie, mali ste 3 bratov a 1 sestru. Stalo sa vám, že ste niečo spolu ako súrodenci vyviedli? Ale áno, vyvádzali sme ako všetky ostatné deti. Napríklad sme ukradli susedovi figy, ale to sme od otca dostali a museli sme škodu nahradiť. Kristián Mário Polák z 2. A by bol zvedavý, či ste niekedy boli na diskotéke. Také slovo vôbec nepoznám. Áno, ďalšia otázočka. Nosili ste rifle alebo takéto imidžovky ako Dorka? Ja som nosila iba pracovný odev a na sviatočné chvíle sa nosili dlhé, krásne, čipkované šaty s volánmi. Nejaký inkognito, ktorý neráčil napísať svoje meno, sa vás pýta, či ste sa nebáli, keď ste bývali sama doma. Vôbec nie, ja som milovala samotu, ticho a pokoj. Potom sa vás tu ešte kto pýta, chodili ste na dovolenky a výlety napríklad do zahraničia k moru? Ale kdeže? Ja som chodila iba na púte, do Svätej Zeme, do Ríma a do iných talianskych miest. Máte rada Coca-Colu? A to je už zase čo? Prosím vás, svätá Angela, to je najlepší drink pod slnkom. Musíte to niekedy okoštovať. Pre mňa je najlepším nápojom čerstvá voda zo studne. Vážená svätá Angela, tento týždeň sme hľadali vaše odkazy a tak by sme boli zvedaví, že aký odkaz by ste nám najviac doporučili, aby sa náš život podstatne mohol zmeniť k lepšiemu? Buďte vždy radostní, plní nádeje, lásky, viery v Boha. Milí diváci, sme veľmi radi, že svätá Angela bola ochotná a spravila s nami tento rozhovor. Svätá Angela, prosím vás, modlite sa za nás v nebi. Veľmi rada. Tak, iste ste už v predchádzajúcich častiach relácie Predstavujeme vám počuli o obchode Dukátik a keďže má dnes svätá Angela sviatok, predáva sa za 3 dukátiky táto jej brožúrka. Dovidenia, ahojte, čaute.